pretože on teraz čo robí ohľadne toho, že nás majú realizovať, čo ten chlap robí, ty kokot, však to teraz s ministrom, s generálnym, s premiérom to už preberajú, s riaditeľom inšpekčnej služby, to všetko sa nevie, že oni nás chránia. My sme tu chránená zver teraz, my môžeme vyradiť. Hovorím, že určite sa budúci týždeň niečo udeje a dúfam, že tomu stojíme. Áno, ale ministrovi musí byť jasné, tí, čo berú jeho ľudí, a skončili aj oni to väčšie. Že ich Fico zadúčili do piči. To by bol konec všetkého. Čo minister? Dobre, ide za ním teraz riaditeľ UIS a idú vymyslieť, že či sa mi podarí zastaviť tú pani. Však keď nie, nech dá echo, my ho zastavíme do piči. Povedal, že máme robiť. Ale dobre, ale robiť ju, alebo robiť robotu? Robiť ju, že povedal, že môžeme spraviť, keď chceme. Kto to má dozve? Učiť. Teraz s tým zaministrom. Čo? Teraz s tým zaministrom. Peťa písal má tým ministrovi. To je na dneska dohodnuté, že dostane do rúk CD-čku a teda okrem iného aj výpovede o vysadeniu a týchto vecí. Ešte je na USP minister, lebo to rieši aj minister, to riešil tomto, že na našej strane je o tom prezident, je o tom minister. Dobre, ale to, že aj špeciálny to dozoruje. Dostroková takto drží tú začínačku. Že s tým bol aký problém a s nich vyšli sami. Dokonca minister navrhol sám ešte, keď on išli za ním s tým, že takéto bolo, čo by sme začali, že či môžeme spraviť skôr. Teraz tam je. Čo? A môžeme ísť takto na obecné ukážu. Povedz mu, aj nie domov môže ísť. Vieš, zistíme, že je v robote, čo nám to, ako vieš, nič nepomôže. Zapojíme auto. Ja som sa žáni staral za 4 vieškov, ale to keď povedal už takto, ne? Lebo nemyslím si, že je cesta ju ujebať po procesnej stránke, ale jednoducho diskreditovať, že ona robí takéto caviky a nech ju odvolajú odtiaľ. A prečo piči? Však podľa mňa som tu sú už teraz sľubené, že v prípade, že by sa to ale že jasné, že áno. Len treba ako ju treba normálne spraviť, ale dovec by ju jednúť. Ju treba jednúť. Toto dobre neskončí. Ten by už treba spraviť čisto. Fico treba robiť káľu nejakú hľadajú. Budú sa vrátiť do dialógu potom čo. Aj spraviť sa zločinskú skupinu a úplne zničiť opozíciu. Lebo on nás Feniz z východu. No, to je ďalšia tak pracovná, to sú baja vyšetrovateľe, akože v pohode. Oni sú vlastne takí, že tam teraz kvôli tomu nemajú radi, že sa s nami spoločili. Títo naši, Marek Dravecký a Maťo Varga, celý ten jedali.